Nazdar. Ďakujem. Muž písal, že sa pridá tiež. Teraz či až potom, či... Neviem, tak okolo pol hovoril. Stihneme umrieť dovtedy. Jasné. Možno aj dvekrát. Otvoril som si jedno malé pivo a už sa mi grga, to je dobré. Dobre, dobre. Za chvíľu bude lepšie. No aké máš svaly? Som sa zahodil. Máš plávať? Už to letí. No ale kam? Do hapo. Čo ja ti vím? Akože sem niekde na križovatku takto? No dalo by auto. Sa, dalo by sa, no tak nejako. Alebo no, tady to? To prvé bude asi rýchlejšie. Dobre, tak ideme. Rýchlejšia smrd. Smrt bílým. To je tak. Ty rasista. Motorka je v meste. Snáď ju neujebú. No už si tam padá, týpe. No a ide asi do skladu. Aj za tebou, aj ďalší. Fólie, do piči. Tak chod za mesto, ja to snáď to otočím. Už ma neodjebú v lufte. Odjebú. Idem prudko na zem. Teraz sa prudko nalútime. Aha. Kámo, ale ideš do zóny. Skoro. Nezvyk, no. Nie, nie. Uf. Sem došli. No. Náď o nás nevedia. Mal som tlmič na motorke. Však už sú tu. Za nami. Super. Beha niekde s autom a to... Bacha. Zajím ho, parkanta. Vystúpil niekde, ne? Či si ho zabil? No, vystúpil nedobrovoľne, našťastie. No, tak. Videl to auto, ale že by zastavilo to, nie. Že by vystúpil ten kokot, víš? No ten bol už v tomto dome s tou oranžovou strechou, od ťa vyšiel.
Už ma beril, ty kokot. Niekde hýzy. Nájdeš. Mne sa mi zdalo, že počujem niekoho dupa do piče. Jo, vyšiel z domu, jem odjebal. Buzera. Koľko jeden. Koľko jebaný. Som ešte nevidel prílbicu. Akurát som chcel povedať, že či tu znižovali lúd, lebo veľký barák jak svinia a hovno v ňom. Dobre. Nič teda. Všetko máš, hej? Nemám nič. No lepšie než nič. Secret key som našol. Ó, super. Pred nevím, či mám stiahnuté tí mapy, lebo čo to je. Dobre, idem vygoogliť niekde tú mapu. To je mnoho posielal, niekde, no myslím, ja som to poslal do skupiny, len sa mi nechce klikať do telefónu. A. Takže sme v tu, čiže dole. Pod nami. To je... toť. Akože nebude tam zóna, ale je to len jednička. Takže môžeme to risknúť. Hej, som potreboval nejaký heal. Dám ti first aid. O, prosím, jeden našiel. Ja potom motorku, nech sme tam rýchlejší. Ja zatiaľ ešte skúsim prejsť nejaký barák. Poďme healy nabrať. Dobre, sú 24. Jak je to ďaleko? Je na žltej? Ne, je na žltej, no som si myslel do piči, že tá oranžová. Asi nikto doma. Nikto. By to robili. Thank you.
Ojoj, dobre, ja už asi viem, čo si zoberem. Asi gulomet, čo? Asi gulomet. Alebo chceš ho ty? No ja som s tým v živote nehral, takže ne. Takže nie. Grozu? S tým som tiež nehral, takže asi nie. No dobre, no, takže... Potom som taký šokovaný, vieš, keď sa začne kopať, jak svine. No, groza trošku kope. Kop, shit, počkaj. Dobre, tak vyhodím osmičku, kompenzátor, aerko tam je. Skup ti zoberem, lebo nemám. Aerko tiež nemám. Naši cheek pad ohľadám a extended. Ne, tým pádom mi bude treba nejakú štvorku alebo šesku aspoň. Na čo? Na ten gulomet. Na to scope? No. OK. Je to sa nejaké sedmičky ešte. Á, to je štvorka, dobre. Ďalší kompenzátor. First date máš? Je to first date. No už mám 5. Nišť, ideme do piče. Tu, alebo môžeme ísť strážiť most, lebo aj tak to jebne na druhú stranu. A tu zoberiem auto, sme išli okolo neho. OK. Nemám moc attachmentov, to je na prd. Čo máš? Snipe a... Snipe, ale mám na tom len flash hider, nemám ani cheek padu, ani... Zabudol som odpočiť. Aj. Čiže, groza bez tlmiče to není ono. Nemá ten správny zvuk. Auto. Auto ide v jednom. Na most ide. My sme rýchlejší, tak možno, že keď ich dobehneme, tak ich rozstrímame. Mojimi HPčkami. Á, už tam niekde strieľa. Ale na mostu sa. Low. Myslím, že to tam parkuje to auto normálne. Ale ono nie. Ja sa rýchlo nabustím. Mhm. Jeden, neviem, či nebol aj napravo, jak sme išli z mosta. Teraz gulome tu a žije. Zabudol som to prepnúť na rýchlo. Už je noknutý. Idem, kúkame ďalšie. Otýpal som ho. A niekto po ňom jebe. A! Napravo tam. Noknutý. Mám ich asi vácej troška. To nevadí. Ne? Oh shit, nemám granát. To je ďaleko na granát, nie? Nevidím.
nájsť to. Á, hlavný musel. Či, ďalšie tu je niekde. Ne, schovaj sa hýbujem. Nevidel som ho do piče. Pušuje hneď. Nice. Do piče, a mňa trafí kokot. Kurva, dosť to žere náboje, ty vole. No, ja už nemám do umpy do piči. 34 nábojov. Nemá nikto z nich, ne? Tento nemá také. No, možno, že týto, však ich to je plná piča. Všetko skôr menej za osmičku, extended. Dobre, boostingujem. Boostinguj. Tiež. Zre to piči, potrebujem 45-kovete náboje pojebané. Tento nemá. Aj tento. Aj tento. Nice. Nikto nebere SMGčka do piči, všetci berú na ARK ako koti. Toto, povedz im. Dobre. Auto tu máme. To je, kde to je? Á, Tomič má SR-ko. Dávaj, man. Dáme tieto domy pred nami. Snáď tam bude ok. Kde sú tí fólie. Pánvice je tu, keby si nemal. Co je zavreté? Malo by to byť. A ten modrý... Asi tiež, ukáž. Nevidím nič vnútri. No, ale tie 45-kové nábeje hľadám, lebo... Biedný. Až to budú niekde. Nad nami lietadlo niekto asi vyskapoval. Ah, 45-ky. Dobre, už mám. Tady nejsou. Mám. 60 som našiel. OK. Je, však ja vestu potrebujem vymeniť. Ah, tu je dvojková. Tež. Až, OK. Mám drop, aj všetko. No ale aj vyskakovali, lebo išla hentá pičovina. Nie, to si zavolali drop. Z toho svetlico, vieš. No dobre, tak teraz ja neviem. Do zóny. Do zóny, no, ale... To je skupec. Neviem, aký tam bude kovár. Pre nás? Žiadny. Nejakži. Super. No, bude sa ďalšiu zónu zazjebne takom do piči a... Či nezobereme aspoň sem na okraj auto, víš. Keby čo, to jebol do kokota. Idem asi po auto. Už to moc ďaleko nehodí, vieš. Už je to malé. Hej, ale keď to hodí niekde, kde nebude cover, tak aspoň za auto, keď už ináč ne. Idem pre istotu po ňoho. Kdyby nieco. No tu im padá ten drop. Tých veľa? Šli. Tu sú dole napravo, v hleníkoch dvaja.
Zatiaľ nás nevidia. Idú smerom k nám. Majú tu auto. Naľavo sú z 35. Za... Tam majú taký kopčok, kurva. Nejakým sa jebú, ty kokot. Počkaj, či ideme sem za kameň, oteľ to možno, ne? Ale len ich nevidno. Aha. Tak ich dorobíme odzadu, jak to robia nám, ne? Á, po mne niekto jebol akurát. Tady prebehneš nič do piče, ja som ti to povedal, po mne jebu. Neviem, kde je druhý, ale... Za mnou. Neviem. Piče. Kurvenej tam. Toto nie je pravda, ty kokos. Ne, do piči. Kurva, hnusno. Nemal som smoke do piče. Mne cvakol na hlavu buzerant. No však on bol ešte stále v tých skladoch vnútri. Potom oni sa nevideli, lebo len títo dva išli okolo tých skladov. Klasická smrť do chrbáta. Neviem, či hen to je on, či nie. Super. Dobrý večer. Dobrý večer. Kde sa tu mám skryť? Zdenám, že v nesprávnej hre ste. To sa stáva. Ten tam auto pojebané. Dobrý deň, nemáte cover? Čiže ešte nemôže byť taká malá, ešte len 22 minút. Ale idem cez otvorené do zóny. Horka už ide. No tak. No už je dosť malá zóna, no. Zaujímavé, že nikde, že sú všetci v mestiach. Neviem, ty kokot, nie sú všetci. Ale myslím si, že keď sa otočím, tak dostanem do chrbta jednu takú kvalitnú. Kým nie, do prdele, tak... No. Ja len tam dostávam furt. No, tak aspoň si užiješ. Pri tebe bežne niekto. Hej, počujem ho. Možno Ježiš. Je s tebou. Tebou mora. Počítam, sú dva týmy. To sú meni kamaráti, hentí dvaja, čo išli asi. Okolo skaly sa obiehajú. Nie, neplatí. Jak mi odstrelilo hlavu. Tak už si ho mal zničený. Zišla by sa mi helma.
do zóny budeš musieť ísť tak, či tak. No za minútku sa to celé pokúruje. Aj no, a týchto to vôbec nie? Nesmrteľný. Čo zdvihni, nie? Tam už z druhej tak, strany. Nič. Nevadí, verím, že raz sa uvidia a budú aj po sebe strieľať. To asi nie. To asi nie. Tak, report. Asi sú moc ďaleko. Dali ťa. Ja, ten beží k tebe a nikto po ňom nestrieľa. Hej. Dvaja sú, ja neviem, čo ani 100 metrov to hádam není. Fuck. Vyhral si? Mhm. Vyhral som teaming. Nice. Upcoming maintenance. Sedemnásteho končí summer holiday. Well, yeah. Fuck me. Čo si len počneme? Nič. What the fuck is... No. Kam? Nie je to jedno. Už ráme? Mhm. Musíš vybrať niečo. No, si mi nevybrali, okej. Kan Song Hong? Ty kokor, no dobre. No dobre, no. Tam asi nebudeme sami. Jedine, že ukradneme auto a ideme airport. No tam už mohli dojsť práve, že... To by tam chodil, že ďaleko. Vancu. Bude tam auto v meste. Vidím dvoch, len. No len cu tiež. Nie, tretí je hore. No dobre, tak ja točím tak doľava. Toto bude čistá pičovina, zase hneď sa zakempia niekde v kokote nejakom dome. Je to vysoko možné. Kto zobral auto? Ja som len pre istotu, kebyže oni chcú ísť. No jeden k nemu bežal, to myslíš, že ho zrazíš. Nevidel som práve, že nikoho. Thank you.
Váha, už má aj zbraň. Dobre. Jeden nové. Kde dopadali zvyšní? Tam smerom k tým skladom a druhý tam bežal. Jeden už beží zo zbraňou po mne, kurva. Nedaj sa. Odkiaľ? Od tých skladov. Cez cestu, čo sú. Som počul, ako komunikovali. Už hovoril, už bežím. Tak som sa otočil a išiel do piči. Takže niekde tam bude za tým autobusom. Tam som ho zabil. Takže tam bude aj druhý asi. Rýchlo, finda z cope. Ja by som utral aj helmu, vestu. A tak ďalej, no. A všetko ostatné. No, ja vestu potrebujem. A hlavne zbraň, čo strieľa do piči, lebo toto moc nie. Tu máš K2, SKS-ko. Hej, len SKS-ko bolo bez nábojov. Toto má aspoň nápoje. Hľadec chytal dvakrát, hneď v prvom jeden. Dvojkové veci má. Za to modrou pičovinou. Ja stále nemám vestu, takže... Tento je nejaký iný. Ale je ten, čo po tebe strieľal. Videl som. Teraz skladám. A v tom sklade je posledný asi. Ale je v tom prvom, nevíme. Nevidel som ho ísť preď, ale tak mohol ísť, vieš, zo zadu. No se. Zatiaľ nie. Ja. Mám extended AR potom, ak by si potrebovali. No vidím kúsok donútra do skladu, ale jeho nevidím. Zadu už beží za skladmi. Ide do kopcov? Nie, nie, beží naspäť do skladu, do toho druhého. Počkaj, idem s tebou. Okej, okay, nice. Oh. Dobre, už môžeme lootovať. Môžeme. Yes, sir. Ty koko, v strede zóny sme, čo ti jebe. No čo si čakal, že klasika. Počkaj, a kedy nie sme? Tento mal dve panvice, na čo ty kokot? Právna otázka je prečo nie? Keď no. Môžeš mať, tak si daj dve. V tomto sklade sú ďalšie tri, keby chcel. Kde máme najbližší secret? Nechce sa mi to pozerať. Airport. Jen ten v secretu je more. Myslím, že tu je v airporte. Secretu je. Je tam je na začiatku, áno. Dobre, idem tam pozrieť. Oj. O, motor. Pozriem ešte tuto, lebo tu ešte dosť nepozretého myslím. Tu je trochu rozbitá vesta. Ja mám batok šitný, aha. Trojkový? No, podaj mi. Revolver, super. Ty môj kokot, laser sight na DMR-ko, viem dať, what the fuck. No, všade to ide. To by bolo fakt užitočné. Mhm. Dva extendedy by som potreboval. Jaké? Airkové, alebo jeden snipový, keď tak. Môžem dať tu myš air. Teraz jeden som vyhodil tam pri ceste. Ne,
že ho zbadáš kúsok niekde na boku cesty bol. Tak položený. Položený? Pri začiatku. Keď som sa vtedy pýtal a nikto nechcel, tak som ho potom tam vyhodil, ak sme ho zabili týtka. Niečo sa stalo. Nejo. Asi je obsadené. Teraz tam došiel týpek, koľko som mu nehal. Málo. A budeš mať za chvíľu oné gulak. Chceš to nič? Presne, akurát. Pri mne musel postať kokot. Mhm. Tak máš ho pod barákom. Mhm. Hen ten oný si našiel, ten extended. Mhm. Vidíš to. Tu je nová. Nová? Nová, TV nová. Televíze nová. Uvádí. Hmm. Oh my god, Jesus. Kok. Tu je extended art ďalší. Mám, už som našiel. Ok. Dva dokonca, ok. Webe. Dobre, čo sa premiesneme niekde u ní, alebo čo? SMG Extended si inak nevidel. Tu je pod tebou. What? Ja som slep, kurva. Oh my god, aha, tam som si to asi... Oh my god, do piče, ale mám to z malo nábojov. Modré si nevidel. Ja som mal. Tu... Tu som v tejto miestnosti, kde si bol. Tu... Ešte aj tu. Máte návštevníkov. Kolegovci došli. A modré. Je modré, ja som počul z... Ono je zelené, what the fuck. Myslím, že mi vážne jebe, keď si povedal, že však tu sú. Strechu. Ja nejdem motorku. Motorku si zhasli, sa mi zdá. Musíme ísť na strechu. Čo? Hmm. No, ale moc dobrý výhľad tu teda není. V lese strieľa niekto. Viacej ma trápia tí, čo sú bližšie. The fuck? Ja som počul, že zhasli motor. Ale tak... Práve, že len trocha zachytil. Ok, nechytil sa. Kde si motorka? Motorka je tu odstavená. Jedna začiatku. No, v týchto mm-hmm. budovoch. Okay. A je to len dvojita asi. Nevidím cez auto. Pravdepodobne, hej. Kde sú pokoti?
Neviem, však keby tu pobehoval ty kokot, tak ho vidíme. Nie, oni si však videli, že tam je otvorené, tak určite si uvedomili, že tu niekto je. Tak zaliezli. Pimpinsky. Je to Rojta, tá motorka. Tak, takže traja kempiaci. Jeden je na konci ulice, tam, kde si mal ten extended. Mhm. Možno dvaja. OK. Jeden má priesvitný chrbát. Relocating. Jak slon. Neveď ide letadlo, nemajú šancu. Hej, hej, lenže ja som to počul úplne v pohode. Videl som ho 125 pri tejto budove, tuto, jak som označil. Mm-hmm. Niekde ho počujem, počkaj. Beží cez cestu jadra. Prepríme dupe niekde. Na streche. Na streche červená bude. Dole je jeden. Čiže dva je dole. Neviem ho dokončiť, je zajdený. Dochol našťastie. Tretí skladoch. Hýlujem. Trafil šišku. Keď chce zachrániť tento, tak musí dobehnúť. Nevieš, v ktorom sklade bol? Nie, lebo z boku mi jebal. Prebieha teraz cez cestu. Za tou stanicou, či čo to je, bol. Aha, vidím hodinu, SEčko vzadu. Kam mám dopadnúť? Nice, dobra. Stále, k nám. Môžeš k nám. Akurát sme ich vyjebali. Tento sa kam tu sa odpúza. Potrebujem batoh a healy nejaké. Tento má dvojkový. Aj healy. Poznáš mu hen toho, ja mu označím. Padajú sem. So mnou padá jeden týpek a dvaja za mestom.
Vedľa mňa dopadol jeden. To je Axo, ne? Aha, nie, ten. Nie. Za touto budovou bežovou, či aká to je. Pič, neviem. Dobre. Hneď zomrel. Ale ďalší padli dvaja za mesto. Tu niekde. Tu máš healy, Axo. Aj hej, ten hore mal. No, som nevedel, že je hore, vieš, som to musel hľadať. No, tento ho moc nemal, dva first aidy. Tu je ďalší. Ten má 3. Boosty ja potrebujem, to nemám. Ale tento jeden dopadal, nevíme. To si nestiel všimnúť. Nie, však ti hovorím, že za mestom dopadali ďalší dvaja. To hovoril niekoľkokrát. Za mesto, ktorý smer? Dal som značku. To celý čas sme v zóne. Jabe. Na to sme zvyknutí. Nevidno. Táto ona sauna není pozretá, tam bývajú väčšinou boosty. Hej, tu si jeden boost. Už som tohto našiel opäť. Aha, vidno, je úplne piči. No ale nemám. Ešte od letiska môžu prísť, takže... No ale ďalšie už nemáme. Drobie na Včku. Zavodrejme. Za no, mestom. Nejde do mesta. Takže... No to budú vidieť tak, keď tak za autom nejakým. Nejaké auto sem ide. No už aj po ňom jebu. Ja som sa nehýbal z mesta von. Keď máme zónu. Za nami už idú. Ide auto a... Jebu po ňom. Hore, tu, postálo to auto. Oh, hore na kopci je to auto. Vidím na drop. Nikto tam zatiaľ. Auto ide sem do mesta. Obchádzajú mesto. Vidím ich. Možno by chceli drop, chlapci. To viac než pravdepodobné. To by nechcel. No tam sú predtlaky. Myslím, že idú k nemu. Nie, nie. Ale v tejto fáze hry už asi nemá zmysel. To by nie. Ale na takomto mieste. Má zmysel, ale nie na takomto mieste. No sa čudujem, že tam tí z lesa po niekde nebú. No to aj ja.
Lesisti. Lesiari. No ale tu niekto strieľa na 200 z lesa na kopci. Pravdu nevidím. No ale počul som na výstrely, až nikoho som nevidel. Pozeraš stále na ten drop? Ojaj! Či tam niekto nedobehne. No dobre, no ja sa idem boostiť. Samozrejme, že to nedalo nám, ale hen tým, čo majú skleníky. No, tak som skleníky, to nie je zrovna výhra, takže cover. Tak ale lepšie než my, vieš. Lepšie než treba to rýchlo planina. Prebehnúť, lebo potom to už nebude dať prebehnúť. Tí sa tvária pri drope, že tam nikto není. Vidíte k dropu, ha? No obchádzame to z tej strany, kde to nie je tak až vidieť. Čo tu je skala? No hej, ale potom ďalej nie je nič. 305 úplne vzadu je týpek. No ja som tam videl bežať niekoho na 200, keď sa mi zdalo. Nad vami je, napravo od vás, hej. Á, odebali ho práve. To je dobré. Ale nevidím tých, čo ho odebávajú z dola. Sú niekde pod ním. Pri tej skale asi. Pri tej skale je on noknutý, pri tej vyššej teda. Ja, ale pri tej nižšej, odtiaľ išla straba, hej, už tam beží. Týpek po ňom. Tých nevidím, veru. Teraz príjeme ďalší. Jako zložilo, lol. Si láškal. Hej. A ďalší drop tam dáva, čo ti mrdá, ty kokot. Ja, týchto sú v tých budovách ešte. Hej. Hej, dole v tých skladoch. Teoreticky to môže byť posledné dva týmy. No, už liči beha v giličku, no toto je piči úplne. S gulometom. Všetky lúty si prešiel, predpokladám, že? Dve krabice som pozrel. No, trojková helma. No, vidíš. Nie, tu je trojková helma. Zónu nemajú. Sa mi presúva teraz. To bude nejaký osamotený. Niekde na SVčku týpek. Lahol do trávy. Úplne vzadu bol ešte. Veľmi ďaleko. Ešte za tým skladmi. No to bol možno on. Dva ľudia. Typujem, že sú pri tých skladoch, čo?
Tak oni zónu nemajú. Otázne, že odkiaľ budú vyliezať von. Neviem. Podľa mňa tu príjemne pôjdu. Ešte by som volil asi tade cestu, no. Tu lahnem a počkám. A sa nevyšli, čiže musia byť pred vami niekde. Ešte ich nevidím. No, zóna už skončila. Už ich vidím. 205. Tam niekde. Ide akoby k tomu dropu fialovému, či ružovému, či aký. No to je pod kopcom, to ja nevidím. Aj, tam má trošku. Jeden dole. Nice. Jedno HP má. Už je dole. Tak spadom. Málo má, veľmi málo. Nice. Tak ja ho trafím dvakrát s miničkom, trikrát z gulometu a ešte neskape. A ja som ho tiež trafil, nedarím dvakrát, tušiš, že... Ja som ho konečne alepku, ani som si z ním nevystrelil. Tak, dobre. Easy win. Taký win. Úžasný, čo? Ja som mal tuším 3000 damage. 4, nie? Čiže, neviem. 3999 tuším, tak nejak. Musím si zapáliť. Môžeš. Ja sa idem pošťať. Jeho kukot, keď som zabez 7, what the fuck? Čiže ja som potreboval polku damage z toho na jedného. Hneď som tu. Yes. Ale jeho listu máte kde? Neviem. Sa neukázal. Myslím, že tu nebol. Asi vaukáruje. Aktuálny predátor.
Vonku pofukuje, aj sa vzadu blízka, ale nič. Žiadne kvapky. Urniš na more. Zatiaľ nie, veru. Aj sa malo ochladiť, ale tiež nejak necítim, tak som musel klímu zapnúť. To je teda 22 stupňov. No však, hej. Konečne normálne. Ráno bude čerstvo, keď pôjdem do roboty. Tak nechoď. Aj. Povedz, že bola zima. Keď to takto fungovalo. Boli snehové záve, tak sa nedalo. No. Konečne. Asi by sme si mali rýchlo vybrať, že kam ideme. Prizón? Prizónu. Dobre. No. To je znamenie. Znamenie smrti. Tak. Znamenie smrti. Aj to. Ľudí sa vysypalo, že asi nebudeme sami. Prosím ťa, neprejdu cez močále. No ani my, jak tak pozerám. Dopadneme ešte ďaleko pred močálmi. Je to len bugína. No ja letím, keď tak zoberte kľudne. Raja. Zoberte bugínu a poďte, ja doletím. Ide veľa ľudí. No je všetci dopriznú, what the fuck. No ty kokos to piči, tri týmy, či koľko. A nad nami jeden tým a naľavo ďalší, takže dva. Vy by ste tam mohli byť skoré na tej bugine. Mohli. Ich odjebete, kým ešte dopadnú, lebo idú v podstate tak, jak ja. A ja to mám na takú minútu ešte. Richard, pridaj. Nemôžem, lebo ak sa... Nezastavuj v tej vode. Oh my Bugina god, sa rozbehne. Som myslel, že ti to ne. Rýchlo, rýchlo, lebo už sa to skrátilo tak na 30 sekúnd. Jeden padol potom tam na značku, kde som dal. No fakt, tento ide pre auto, čo je naľavo. Takže tam bude ešte skorej. Ujede. Ten je v piči hore nado mnou. No tento už zobral auto a ide vašim smerom. No už počujem. Ide tuto spredu na tých, do tých dverí hlavných. Počka, nie doľava, viacej ide k tým oným, k tým vkladom. Ešte tam len ide, ešte tam len ide. Keď tu je zbraň, tu je zbraň. Niekde tu postal. Bude v tom prvom sklade podľa mňa. Ďalší. A? Ďalší. Chcú robiť tu nejaký armor asi. A už sú tu pri červenom sklade. Jaj! Jeden je vnútri. Hej! Oh. Granát. Či čo to je? Lej cej štvor, stiahni. Utekaj. Zatiaľ sa nalútuje. No však práve jebanec. No málo. Tak, alebo sa zabije. Zajebal sám seba, okej.
To je kokot. Are you retarded, man? Nič nemal, what? On nelootoval za tú dobu. What the fuck? No, mohol nás pojebať kľudne. Ešte, že bol retardovaný. Čo ti jebe? Aha, wow. Dobre. Ďalší. Oni mali trápiť. Dal si ho. Tak hen ten na motor došiel asi z niekým. Ja sa zdvíham, nemusíš mu zdvíhať. Nie, nie, však nemíňaj si to. Mne. Míňam si to, lebo potrebujem to na... Takže ty zdvihnutie. Sa schválne nechal zabiť. Áno, áno, určite áno. Aha, už tomu rozumiem. No, že ja som netušil, že tu ešte jeden vnútri. Tak to nikto. No však to, veru nikto. Dvorku chcete? No ja nemám nič, takže určite áno. Tak zoberiem zatiaľ. Kokoček, tu sú len samé K2. Jebe. No, no toto dobré, boli no. One samé štvorky práve, že? Ah, už mám štvorku, nemusím. Okay. Vnútri samé K2, one pičoviny. Super veci. No dobre, ja som na tom veľmi biedne. No som v pohode, akurát dopredu na DMR-ko potrebujem. Mám kompenzátor, ale... Keď nepotrebuješ... A extended mám jeden najvyššie, AR-kový. Kompenzátor zoberiem. Rovný držák akurát viem dať. Lebo nemám to na čo dať. Boosty ani healy, ty vole. No boostov som veru moc nenašiel, to je pravda. Ale healy mám 4. To mám 2, ale... Teraz mi je 2 boosty, zostanú mi 2. Ešte zlomíš na pištolku. Ten mám, môžem ti dať. Thank you. Nenašiel som pištolku, takže som sa na to vysral. Devinové náboje, mám 17. Kde máte auto? Ja by ste na bok nedošli. Dobre, hen tie vybuchli? Nie. Nie, tie boli na boku, môžeme tie zobrať. Aj so skinom nám dali. Ďakujeme. Aj kurva, uzinu mám. No aspoň mám vyupgradovanú. No tu je ďalšie auto. Rýchle. Easy, prejde cez močále. Chce ešte niekto ďalší kompenzátor? Nie. Á, je. Ja len ten jeden. To bolo vidieť, to bolo dosť healov.
a boostov. A ešte ďalší extended na AR-ko. Nie, ja už nič. Ani ten jeden? Nie. Ach, vyhadzujem. Vyhadzujem. Červený držák. Nope. Ďakujem. Dobre. 52 na 9 nových nábojov. Tu máš na 5 ľudí. No inak? Na Zuvinov? Asi nie, tak na jedného. Tam potom na značke pred nami tam padal týpek na začiatku. Hej. To už tam nemôže byť. No, ešte že tak terén nám pomohol teraz. Ďakujeme terén. Trem terén. Ne. Čiže... Ďakujeme terén. Ďakujeme ešte. Terén nám pomohol. Teda boostov. No mám ešte 8, tak dobre. Sťažoval som, re. Čak viem, tam dome bolo 5 boostov. Nepozrie tom. No som myslel, že ste to pozreli. Ne, lebo hneď sme išli po nich. Sem padalo dosť veľa ľudí do Hošanu. Možno sa teraz na nás pozerajú a smejú sa. Nie. Chvália moju techniku. Akože je pravda, že to by nás zase nikto netrafil. No, však práve. Keď ti nezoberú oni, tak aspoň smúš. Buď ako Adam. Au, to nie. No, vieme kam aj ideme, alebo? Presne vieme kam ideme. Ideme do nášho cieľa. A náš cieľ... Smrť? Je priamo pred našimi očami. Teraz nemyslím, neviem, ja väčšinou vidím len nebo. Tam čo dymí na pravo boku. Ten cieľ? Nie. Ale mohli by sme pozrieť, čo chce 100 metre. No ja nič nevidím, ja vidím len nebo. Je to trošku dopredu, chodí do lava. No, sem padalo dosť veľa ľudí v týchto končinách, takže... Tady. Looks like čerstvé. Mám je AUG. Tu je gulometro. AVP tu je, what the fuck? Ja si ho zoberiem. To malom? Zober. Mám na to atačný. Hej, malom. What the fuck? Easy. Máme tu šikské. Zas tam je gulomet. Zas tu je gulomet, no. Ale tu bol AUG v prvom. AUG je topka, zober si. Tohle tieto 4 sú, či 5? Nie, veď už nie. Chce nikto toho AUGa? No tak ja mám gulomet, už jebem na AUGa. Ja na to nemám, oné kokotiny, takže nechcem. No dobre, idem sa schovať do domčeku asi. Bývalo ich viacej, nie? More, what the fuck? Bolo ich aj tak, že 10 ich jeblo naraz, no. Galagaben vedel, že my to nájdeme, chápeš? Tak to málo ich je to, piči. Cigáni ukradli asi. Tebi nové náboje. No dobre. Čo? No tu ma ich zabíjať. Čo tu sme v jame? Tu neuvidíme ani hovno. Jame ľudové. Nehodil by jeden. Kde si videl tú trojkovú vestu? No je tam, piči odhodil. Hore. Aha. Úplne na kraj zóny to vyjebal. Odkiaľ sme došli. Ale bolo ich tam viacej, sa mi zdalo, jak túto čo teraz.
Hej no. To 6 krabičiek do piča, hen tam vyhodí 10 alebo koľko. Tu je nejak divne nabúraná bugina v meste. Čo to je? Terminály, vedľa terminály. Idú k nám. A jo, hore na kopci sú. Idú dole smerom. Kde parkuje auto? Neviem. Môžu ho vidieť? Nie. Á, niekto ich ale objavil. Tu bol týpek, pristávam blízo. Nad tebou, je presne nad tebou, Richard. Viem, blízko. Videl som ho. Tak to moc nepúšil, lebo to je celý tým. Ne, to dáme, poďte, poďte, odriť. OK, rip. Dobre, tak gulome. Tam je tých tímov asi troška vácej. Však dva zastrieľali a... A dopadlo to, jak som očakával. Pri červenom strome bol. Kde? Neviem. Ja cez tú trávu moc dobre nevidím takto, keď oné... No nie, som ho tam nevidel. No však toto, že oni sú hore, tak to je easy. Hej! Napravo, za skalou. Vejbané stromy. Dojde. No je to drop, či? Nie, to sú z väzenia, či čo to z gulagu. Našiel. Ale neumrel, mrak. Jak je tá zóna? Ja som úplne v strede. Jako vždy. No neviem, kam mám ísť, ty vole, absolútne. Nemusíš ísť nikde? No neviem, tuto som moc pod kopcom v týchto budovách, neviem vidieť, keď niekto pôjde. No, to bol taký nejaký osamotený bojovník.
Haló, kde ste všetci? Všetci kempia? Tu sa nekempí. Ne? A vôbec, keď je hore na kopec, pozrieš, že nemá odjebu. To není správny prístup. Tak ešte je len trojka, ty kokos, takže ešte môže byť polka v elektrike. Tu boli voláky domčekári. Gabo isto vysolil ďalšie avebko. Horí, horí. Môže zničiť. Easy. Ten, čo sedí. Jej, mama! Zraní. Dobrý večer. Rus. Ako sa máš? Hello. No vidíš, aká dobrá je uzina. Michala práve znásilnili. No jo. Ale môj si ja to sám, to kvôli tomu, jak sa obliekaš. No, prečo? To je asi ten klobúk, hej? Hej. A černé čižmy? Ne, onaj kroksy má. Jouuu, no tak, či kokos. Duplicated. Čo duplicated? Mi to vypísalo. Error asi. Hej, no. Dobre, tak 5 rán z gulometu je 92 damage do piče. Inak, že bol medzičasom oné, jak nám začali tieto priebané erory a mne to začalo zaspadať ty kokos, oné, nejaký peč. Práve, ja som si nevšimol, nič. Mne sa zdá, že som tam mal PUBG nejakú 140 alebo taký nejaký priebaný krpatý. Aj, no ja som už nejaký čas nevidel práve. No ja som to nemal nejaký čas zapnuté a tiež som tam nič nemal. Tak nejaký čas ja rátam, tak možno priebeh týždňa. A to si to zapadé mal. Je tu prievan. Kde? U nás. Z
spredu sa na to nedá vyliesť. A mne to furt preleze z nejakého divného dôvodu. Myslíš, ako by si skočil? Dvakrát za sebou, more. You're back. Štúdio. Kam? Štúdio. Dobre, poďme. Dobre. Ty môj, fuj. Ty si. Teraz, keď vyskočíš na začiatku, není vyššie? Vyššie 2 km sme boli vysoko. A ešte furt to neklesa na tej paličke, či čo to je. A môže byť, že to dali vyššie. Až teraz mi to klesá. Tak asi aj hej, máš pravdu. Čo sa nestávam občasno. Tak to pomaly doletíme do toho štúdia, ty vole. Možno aj rýchlo. Piče, musím sa vracať, kurva. Vracaj. Pred nami nie je žiadny povoz, široko ďaleko. No ja mám tuto v meste, takže ja som pohoje. A, je tu auto, dobre. Až teraz ho vykreslilo. Mali farbičky. Karbičky. Sa utopil. Nice. Nehrá, aj tak ho to resetne. Hlavne, že dve autá sú tu hneď vedľa seba do piči. Hej, no ale tak to už býva zvykom, nikdy sme nemali, tak ja som sa radšej otočil na piči. To sme nikdy nemali, som nezachytil. Tie autá, vieš, že už keď neboli, tak potom po ceste už vôbec nič. Tak som sa radšej otočil a išiel 200 metre. Netreba. Peťkové. Ha? Nápoje. Oh, keď si netreba, tak teda je. Máš vektor. Mám. Dobre. Som ja nemal vedieť. Však dobre. Ďakujem. Nevieš sa spýtať, ne? Zviním, už som našiel nový vektor. Ja som toho moc nenašiel zatiaľ v týchto dvoch skladoch. Veľkých. Potrebujem zadnú pičovinu a vektor. Ja nejakú kompenzáciu. Mm.
Také som ešte nevidel. Mám zadnú pičovinu. Extended SR a DMRC niekto? Mhm. Tak mám u seba potom. Bol. A Extended AR to by niekto si... Nejaké SR alebo DMRC nevideli? No ja som našiel SKS-ko jediné, no. Kár som videl do piče, ja neviem kde. Počkaj, tu máš 24. Twenty four bitch. 24 bitches. Yeah. Yes, you want thing, yes. Extended AR vendorovať. Ja nie. Poviem tiež ASR-kovi. Tak ASR-kovi by som zobral teda. To už berem ramoremo. Že dávaj. Ja, kompenzátor. Plmič na AR-ko mám. Ne. Auto? Idú sem. Kompenzátor AR-ko vy budeš chcieť? Nie. Či idú odtiaľ to, okej. Tu máš zadnú sračku. A ty si chcel toto. Yes, bitch. Ďakujem. Ešte čikpadu by som s tebou. Som našol len jednu. Ale tu obsmrdajú. V ktorej strany išli? Zo severnej išli na západ. Patrný mor. Klady si mi už asi prebehol, čo riči. Jebe? Jebe nie, jemu. Hop. Tento tanečník. Mám ďalší SR extended. Zober, zober. AR-kovi teda nikto nechce, čo? Hm. AR-kovi kompenzátor tiež nikto nechce. Hm. Srťovko. Ty si more. Jak ste na tom s boostami? 16. Oh! 13. Dobre. Mám 6. Tu nemáš 3 navyše? Pre mňa. Asi niečo. A pre mňa? Mhm. Ja si zaslúžim na rozdiel od neho. Ešte, počkaj, aha. Zaslúžiš? Pepepem. Som myslel, že Emil tu už došol. Čo obľubuje strieľať po tom najlepšom. Mhm. Gulometry, či nechceš? Ne. Už. Telhal. Telhala pistola? Hm. Rovné držáky ste nedo? Nope. Vypadá tlmič SR. A len ten extended potrebujem.
Nemám ešte pič, nedodali. Čo tu máme, aké domčeky najbližšie? Tu bude všetko obsadené asi. Ďakujem. Také divné, že keď si v zóne do piči, potom nevieš, čo môže robiť. No iď po trase, jak išlo letadlo a všetkých sajpávaj. Revolver. No a ako? Minule s tým dal týpka. Ja tiež, keď som hral solo, nič iné som nenašiel. Týpek mal berily a revolver a nemal šanci. Žiadne si no dobré. Veru, že nie. Dobre, jebni zónu, nech môžeme ísť do piče. Tak to môžeme teda. Ideme si naspäť pre auta a tady po ceste. No však jedine. Playzone. Tuko ten musel byť strašne ďaleko. Keď je jednotka ujebala. No, možno, do, možno, do, možno do ne niekto nastrelil, ho to dorazilo. Nikdy neviem, nikdy. Poď tu dole, tam je rýchlejšie auto. To je pomalá pičovina. Ja sa dobre nesol. Že stlačíš shift pri ona mierení, tak ti to vyprchá za 2 sekundy a pod vodou vydržíš 20. Pravda. Nevidíte nás. To by nás videl, prosím ťa. Oni, ty zlí. Prenasledoval, jak to kúkam. A Michal ich odebal. Dvoch som zrazil a jedného som zastrelil. OK. Poď. Akurát išli nastupovať do auta, tak som ich prešiel. OK. OK, OK. OK, OK.
Dal som si 6 z copu. Čo to bude? Drop. Easy. Ešte som si auto zobral od nich. Mali novšie, že? Mhm. Tak Phantom by do ňa nastrieľal dosť. Blízo. No se, a to som na streche. Taxičak, asi niekde, ono na kopci na značku, ak som dal tam. Taxičak 3 minus. Došol. Sexičak. To došlo. Taký nick mal. Tam budú voľať aj hore na kopci. No zatiaľ nevidieť. Dobre, ďalší máme. Ale budú prilietávať teraz resnutí. Už jede. Tých nebude veľa. Málo kto čaká na one. Odkiaľ rýchli ten vrtuľník, more. Čak teraz naposledy, keď som bol, tak som tam bol sám. No tak to záleží od hry. No to si len ty myslíš. To sú už aký zalezený do piči. Nie, však ja som tam behal, lútil, nikde nikto, lebo batoh som tam nevedel nájsť. Však batohy tam nie je. Jeb na strechu, ja. Á, to by bolo tý výkos. Gróza. To je prezlé kamore. Vy máte tu myš na ne? No ja som tam nič nevidel, ja tam vidím na bojkové veci vyhádzala. Gróza tam bola. My sa akurát prezradili s tým. To nie. A s tým strieľaním nie? Nie. To nie. Kočak sexičak žije, kúkaj ho, gigola dal. What? To fuck man, čo, aký ho najúžokoval, až teraz ho dali chudáka. No, tak mi... Zasa. Zasa, sexičak prežije, ale to je 3 životy, je to sa tá trojka tamto naznačuje, že má 3 životy. Takže sexičak sa vráti. No dobré, ale ja som nevidel nikoho padať z toho vrtuľníka, takže... Takže nikto nepřežil, všichni sú mŕtvi, dejme. No jo. Yusuf Urkan, ty kokos. Tak z nejakej japonskej Kobry 11. No to je skôr turecký. Než mi to príde nejaký oný. Semir. Yusuf. Kodá niekde nikto. Bem. No to čo je označené na tej mape? To je tam sú zhruba. Je tak. Na tom kopci. Ďakujeme. Wall hacker. Až to je milý. Teraz ma hodí drop. Jeho presne na nás ide. Tak akože nemá už moc na výber, že ide to jebnúť, ale aj tak to jebne takám do piči, lebo to nejebne vôbec. No radšej to nejebne, než by to mal nám. Okay. Sleduj ho. Jebe totálne. Totálne jebe. Aha, no, tieto vyjebal na opačnú stranu.
presne na opačnú stranu to vyjebal. Koľko jebaný. 2, 4, 6, 7 krabic. 7, no. A auto 275 a horí. A ďalší typek beží za ním. Ejo. Naháňa auto? Aj 280, tam sú ďalší kolegovci. Za tým kameňom, no. Nech si sa dostal hore na strechu, ne? Idú dole ku ceste, ale čo tam je? To auto? Pri kameni je auto odstavené. Neviem, či idú po ňom. Ale idú troška vedľa. Niečo tam našiel. Pokod, jak padá, čo ti jebe, holy shit, to je tak ďaleko. Bum. OK, auto vybuchlo, ale vybuch som nepočul. Až tak ďaleko to je. Prevrátiť sa, hej, ale keď strieľajú, tak to počujeme. Ale keď auto vybuchne, tak to nie. Mali asi tlmič na tom aute. Aj, no dobre, tlmiče má auto. 4. Víš ako. Hej, nič počuť potom. Do chrbáta návrhy, to nemôže. Ja by nie, za chvíľu sú tu. Však ešte nie je taká elektrika, ne? Ešte. Jusuf Urkan, zase máme zónu. Ešte chvíľu. No však ešte sa vieme posunúť do toho domčeka, ne? No. Alebo môžeme ísť popri vode. Tam by nám nemal nikto ublížiť. Hej, potom, hej. Tuto ešte počkáme v tom zónej dome. No ale ty sa tam pôjde s nejakým prášia. Ten, čo bol pri aute, tak asi ešte stále prežil. A henty, čo boli pri ceste, po ňom strieľajú. Tu beže giličko na otvorenom. Prečo to znamená na SDčiče? Dostal. Choval sa za strom. Auto ide. Áno, presne. Auto išlo kde? No, asi ku giličku. O, oh, niekoho tam zrazilo. Tak si vlahol gilička. On mi dal asist, okej. Okay. On chcel lootnúť, a však aj mne. To chcel lootnúť, čo vypadlo z auta? Neviem, zaj, čo robil. Ranu, ale koko... Lebo však zaj. Jeho mŕtvole išiel a... Tam sa lootkol. Jebe henty až depi. On je dole by niekde pozoroval, ale on dostal. Hneď je nokli. Gigula už tretíkrát nokli do piči. Po kom strieľaš do piči? Tam 265. Aj sexičak dával Gigula. A Gigula prežil. Tam sa ten kameň, kde bolo to toto? No naľavo, odtade sú ďalší. Ešte vzadšie. Ne, tam vidím odparkované auto. No dobre, ale už to nebude kovár. Tu máme aj tu dve. Zoning here, level 4. To im nič nerobí ešte. Richard bude horeť. 3, 2, 1. Nevidíš tam pri zóne niekoho? No dobre, musíme ísť. Ne. No máme to auto pred nami, keby sme sa chceli na kúsok posunúť. Neviem, či to je taký dobrý nápad teraz. Tak je to tu kompletne otvorené. No skup po tej pláži a ja pôjdem. No, asi hej. To je zóna, ty koko. Len z jednej strany sa budú vidieť tým pádom. Tam je niekde 15 ľudí. Ale ešte sú v elektrike voláky. Sranda, že dvoch typkov som zrazil, jedného som zastrelil a mám len dva fragy. Tak ten asi dostal infarkt, ten tretí. Predtým si ho stihol zabiť. Alebo ho možno zabil vlastný, ak strieľal po mne. Aj to je možné. A ty si dostal len asist. No asist mám len za tohto giličkára. Jeden. Neviem. Čunná hra. Víš, ako nebolo dosť hitpointov asi.
Richard po ceste uteká pre istotu. Od. Čak po ceste je najväčšia tma. Hej, hej. Tak sa to hovorí. Počkaj, tu by mali byť volade, ne? Za kamerou. Hej, ale nevidím ich. Možno budú vyššie niekde. Alebo za tým kopčekom ešte. Kde nevidím. Tuto však pri tomto kameni, pred nami. NV. No, tam nevidím. Tam jedného som tam len videl. Dva tam boli, dva. Ďalší beží teraz k nemu. Jeden len beží. Dorazený. Ešte jeden bol tuším pri kameni. On hodil smok k tomu, čo som ho zabil, ale nevidím ho prebiehať. No už povedal. Ja, však elektrika. Elektrika, musím ísť bližej. No čo, poď. No, to nebolo aké ale. Piče, oni im dám. Kurva. Kur to dá im. Oh. Na ľavo. Niekde od tej mŕtvoly, ak si ho dal. Na ľavo niekde. Má tam taký kopec, takže môže byť hoci kde. Rýchlo zaklopuje druhý tým. Odebal si ho? Nie, on mňa skoro. Odkiaľ jebe ten buzerán? A za kameňom háže kokotiny. Fuck. Do piče. No za kameňom bol celý čas. Poď, ale to je iný, to sú dvaja. Bežím, bežím, bežím. Jeden za kameňom, jeden na ľavo niekde. Nemajú zónu, vieš? Neviem, kde je ten na ľavo. Piče, to ma vidia, ty koko, tu nie sme dobre. Tak odjebú vás zozadu, tak to je. Beží ti tam napravo úplne. Healing them. Boosting them. Jeden už prešiel. Ten to je dole. Na ceste. Držím. Pojebaná tráva. Aj za nejakou búdou tam bolo. Ej, za to. V zastávke, vnútri asi. Piča zóna. Kurva, ma to pojebe. No grenade, super. Beží k tej veľkej skale. Za skalou je jeden už. To si robíš pičo. Zase správa niekde úplne. Richard, tuto ho vidíš, tuto ho vidíš napravo, naľavo od tej skalie. No veď pozrel som aj na toho. A ide ku mne, ide ku mne. Počkaj, musím sa stúhať. Aj by som sa stihol healnúť len. Pri mne si bol druhý typ si, alebo teda asi jeden typ. Odzadu mi išiel akurát, tam som sa kúkal. Ja aj to boli jedni rozlezení po mape. Nebol cover, bohužiaľ. Kouda.
No jo, musím otvoriť balkón, to je strašné teploté. Daj si, daj si. No, zvol si. Ja, nie. Nevím kam vôbec. Dobre. No? Je to vyššie. 1500 bolo, keď sme vyskakovali. Mhm, no to bolo 2000, keď som si to všimol, že nejako sme vysoko asi. No to môže byť tak 2,5, no. Čiže to sme už chvíľu padali. Jeden tým, druhý tým, no, bude veselo. Bude, bude. Jak to, že ma predbiehajú? Choďte do piči. Pítery. Počkaj, tento to niekam stočil. Dole. No, nás postrieľajú zatiaľ, kým dopadneme. No, to dosť možné. No jo. Už sú vnútri, už berú zbrane. Už sa perol. Už máš na ľavo dvoch. Jo. Piči. Ja viem, kde zmizli. Do skladu ešte, do tej garáže. Kde si zobral aj? Ja neviem, tu som mal, alebo nejaké dobré. No ja som zobral, ale dokopy nič no, som nezobral. Na tú ľavú stranu išli oni, viacej. No len tých máme za ryťou, tí sem tiež pojedu asi. Hej, no ale najprv týchto musíme veľa ako. Títo budú, len tí budú už asi navlútení troška, no. V tejto strednej budove je jeden.
Teraz prebehol do tej z oranžovou strechou malého domčeku pred tebou, Richard. V ňom je. Išiel do tej malej miestnosti. Vyskočil s tým. Píče, fásol, ale málo. Ale aj v tej budove? Nie, modrá strecha už. Ten domček s modrou strechou. Hej, tu na blízku. Nice. Druhý. Urazený. Neviem. Koko, ten je celkom nalútený akože. Desiatka. Tak sú tie suché dva stromy, tam som ho videl. Alebo koľko ich tam je, proste tie suché pičoviny. Modrý plot? Áno. Hneď padol. Tu je trojkový batoh a štvorkový skôp. Trojkový skôp sa hodí. Aj trojkový batoh vlastne sa hodí. Mám bacha na hentých ešte do chrbáta. Kde bol? V tej budove či kde je metri? No v tej modrej. Toho som lútol, tam je nič. A to toho druhého, aj neviem, kde čo zabil. Ten už nič nemá. Zobral som mu SLR-ko, je tam K2. Mi nikto nič nemá. AR-kový extended môžem dať. A tá štvorka bola aj 9-3 iba to. Na značke na červenej, vnútri v domčeku, malom takom. Už nás pušujú henty. Už sú v tom sklade, odkiaľ sme my došli. Jeden je nahitovaný. Jo. Už aj ja. Pri mne behajú už. Minimálne jedného som videl, takže. V dome podo mnou. Sklade v tom prvom je jeden. A v tomto bežovom dome je druhý. To si robíš piču, mne to všetko najebe do rámu okna. Čo ti jebe? Ujde sa niekto, či? Počkaj ma jebe. Tež. Nemohol som zrovna, lebo ako si ma jebal. Ďakujem, Gaben. Aj mne to najebalo všetko do oného. To už nás obieha z druhej strany. Pičo, nemám to. Dobre, stihol som. Medvedík pojebaný. Poberiem si. Ale ten je stále v tom sklade. Už je mŕtvy, toho som potom dal. Už to potom začalo hitovať. Mne to všetko sem najebalo, je to okna do rámu, ty kokos. No však toto tam tiež cingalo veci, ja si počul. Ne. Tink, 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 tink. No dobre, poďme sa zabiť. Prečo? Veď tam bude žiť. Ja počkaj, však on má ešte ony. Viem, to ste lootli. Brum, brum, bič. Kde si ho zabil? Jaj, nič nemal, také 20 bandáži tam má. Chceš? Čo mám?
Musíme ísť do zóny. My tam máme auto? Nie, my sme došli ona. Keď tu je garáž, pozriem, či tu nebude auto. Nope. Poviem sedmičkové náboje voláke, aspoň 15. To ti môžem dať. Pojebe nás elektrika. Nevadí. Už by sme mali byť na to odolný. Mhm. Keď budeš do mňa trgať, tak nie. Ty do mňa, more. Tak keď bežím celý čas rovno, ani som sa nepohol. Musíš, nemôžeš bežať za mnou. Je tu dosť miesta. Ešte taký kúsok. Tak, uha. Poďme skúsiť na značku. Ale je dosť možné, že tam budú. No musíme ísť do zóny, aby tam mohol smúž padnúť. Však tam je zóna. Nikto to není, kto by to bol. Však ja nemám ani prilbu do piči. Nič, nenájdem tú prilbu. Nemám. Nemám vôbec, to mi odjebal úplne. Ďalšia zóna je kúštik. Uberiem zatiaľ to auto. Budeme ho potrebovať. Našiel aspoň jednotkovú prilbu. Že tu ništ. A hen tam smúž má batoch? V týchto domoch? No. Áno, že to nie je v zóne. Tak to nevadí. Batohy tam boli, no. Dobre, tak koľko dáme. Koľko tam vysypal? 3.
5, 7, 8, 10, 12. Len 12 krabíc. Ako nám. To dome budeš mať dvojku. Je tu miničko umpa. Tak zbrania asi bude mať. Ja len keby náboje potreboval. Dobre, ja sa boostnem. Busni, busni. Máš tam pripravené auto. Keď dám značku na auto. Tak to tam uvidí. No my musíme ísť niekde do kovaru, lebo tu kovar nie je nikde. Presne tak. Aha. Tam je obsadené. Čekári, ideme aspoň za skaly oproti. Nevidíte ma, nevidíte ma, hihihi. Moc sa im nevysmievaj. Posmôžu viebu. Oh, ty jebeš po niekom. Hej, typkovi som dal na streche gebulu, ale žije. Na tento, v tejto budove, tá vyššia, aj hore na streche bol, aj na, ten, na tom strednom podlaží. Mhm. A smúška pe v elektrike. On je AFK. Ty? Nie. Ale áno. Nebol AFK. Dobre, musím ísť do piče. Tak, tak pozeráme, je to na druhej strane a to bude RIP. Teoreticky sa už môžeme aj odpojiť. Čak týchto môžeme poriešiť z tých barákov, oni pôjdu tiež. Majú tam auto. Odchádzajú. Au! Pojďte mi pokoj. Budú asi tiež. Nie, nie, nie. To ak som po vás strieľal. Nie. Je to auto. Defekt. Oh! To čím ma trafil hen tak? Miničko. Čak mi zničil jednotkovú prilbu skoro celú. Tu je dvojková pri mňa. Neviem, či sa k tebe dostanem. Tak počkaj, skúsim autom dojsť. Nie, už bežím, však jeba na to, keď ma odjebu, tak ma odjebu. Tak budeš mŕtvý potom, ne? Na čisto. Že ja im som pokazil auto, tak musia bežať, víš. Máš tu aj dve boosty. Boostov mám dosť. Au, panvica. Ej! Nie, ešte, že ju máš. Kde je tá prilba? V tejto miestnosti. 14 sekúnd. Do poď. Smrti. Ej, máme tu auto, oni nemajú, poď. Aha, rozjebané. To piče. Ale na jedno kolo sa, ne? Lepšie než nič. Ja nič, to je v pohode. Už idú aj oni. Idú na cestu. Idú si nás počkať do zóny.
dobre. Teraz vymyslí, jak sa dostaneme na druhú stranu. Kam? Čoho? Rieky. Môžem. Jaj? Sem to hodí, čo myslím. Jaj? Za tento šuter, to bude finále. Na druhej strane je čln. No, týpci sú tam. No keď to chceme stihnúť, tak už musíme teraz plávať. Je tam aj drop vo vode. Jeba drop. Počul som aj kokotov za nami. Počkáme ich vo fishingu. Tiež budú musieť ísť plávať. Hej. This cez will fishing. Be terrible. Cez fishing si to vieme skrátiť. No. Až z toho ďalšieho bolo asi. Aj no. Víte sa to ešte klopkajú, akože nevadí im to. Čo by im malo vadiť? Ja aj síce aj. Ja, však tu niekto pláva. Vedľa nás. Je. Však sa... Ďalší ešte tu niekde pri dropoch. Na začiatku. Už sa vynoril. Je zdochol, že? Ne, ne, ne. Jeden by mal byť. No ale musíme teraz ísť. Teraz vychádza na bok. Haló? Okej, okay, nechcem vám zomrieť. Dobre, go. Ty sa healni asi. Náboje, to si povedal. Prilbica. To je medkit, to je nič. To je už vylútené. Oni to majú už to. Boli koľko? Štyra boli, či? Traja? Traja. Traja. Tento malé secret key. Aj od mosta už po nás jebe. Ja musím hneď tú stranu. Od mosta, bacha, jebe, jebe. Na sopravu, stoj. On mi dal spredu do panovice, what the fuck. Očekujme ešte vodu, či za nami niekto nepláva. Nejaký plavčík. Beží v elektrike. Kde je hen tento? Nevidím ho. Však ten je tu nablízko. LOL a niekto iný má jeho. Alebo bude zle. No a teraz jak sa dostaneme sem? Palácov či čo? Inak hen ten ešte žije, hej? No ja ktorý? Dokončil. Tento, čo bol na blízku. Ja to neviem, lebo po mne je bol ešte niekto iný. Ne, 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 hen tých druhých, ďakujem.
20 sekúnd nájsť do piče. Musím ísť viac napriamo. Ja viem, no. No tu sú aspoň stromy a šutre. Ale z dvoch strán jebu, takže je to piči. Ďakujeme, ďakujem. Výborná zóna, ako vždy. A však im musí hádzať do coveru na domy, vieš. Dobre, idem si zapáliť a otvorím si ešte jedno pivo. Thank you.